získa Max Verstappen mexický hat-trick? To už je otázka na testovacieho jazdca Richarda Gondu. Tak to zatiaľ neviem ani ja, ale počkaj chvíľku. Dobre, môžeme ísť. Keď ja som cez Halo úplne svetla. Neheklo ťa, ale ako Fetela. Keby hej, by som dostal trest, ako povedal. Jasné, jasné, jasné. Takže, dôležitý štart, pretože dlhá rovinka, na konci dlhé brzdenia, po štarte sa tu toho naozaj vždycky deje veľmi veľa. Správne odhadnúť, opa, brzdný bod. Ponúka to tu veľmi veľa, alebo nie veľmi veľa, ale niekoľko variant stôp. Takže obľúbené miesto na predbiehanie. Tak trošku to je ako v spa, že v podstate nechcete byť v prvej rade. Samozrejme chcete, ale musíte si dobre potom obhájiť. Toto tu pekne zatvára. Musíte si potom vedieť obhájiť akoby to prvé miesto, pekne to trošku zablokovať, ustrážiť si to. Alebo sa dohodnúť ako Ferrari v Rusku, že? Prípadne. Aj keď tie dohody nie vždycky platia, že? Veľmi pekná takáto rýchla esičková pasáž, lebo všetko ostatné je na tomto okruhu taká motanica trošku pomalšia v tých štadionových sekciách. Takže toto je veľmi pekné. Je tu veľmi jemný povrch a asfalt, takže... O, počkaj, počkaj, nedýchame. Tu by malo byť 30 000 divákov na baseballovej sekcii, ale prechádza sa naozaj pomaly. Mohli dať trošku väčší rajd nastaviť, OK. Presne tak, a všetci budú oslavovať nie iba Formulu 1, ale Sviatok všetkých mŕtvych. Ako Los Dia de Muerte, alebo som to poplietol. Takže mexické dušičky v podstate. Áno, všetci v tých maskách. Takže dlhá rovinka, sme vo vysokej nadmorskej výške, takže je tu riedky vzduch, čo vplýva na aerodynamiku, na motor, pre motor, takže inžinieri v tímoch majú naozaj čo robiť. Opotrebenie pneumatík, chladenie, celého ústrojenstva, či už brzd alebo samotného motora. Tým, že tu je rečí vzduch, tak štandardne musíte mať trošku viacej krídla nastavené, aby ste dokázali využiť ten odpor alebo ten... Teraz som sa tam trošku zamotal, ale viete, čo myslím. Áno, 2200 metrov nad morom. Je tu naozaj čo robiť. Zaujímavé tieto štadionové sekcie, naozaj je to také pomalé, ale ponúka to niekoľko možností na predbiehanie. Opäť táto rýchla esičková pasáž. Tá je pekná. Tu je to veľmi pekné. Priznám sa, nemám toto veľmi najazdené, ale tak nejako na oči to má pekný flow. A opäť miesto, kde sú celkom tvrdé brzdy, takže dá sa tu toho viac vymyslieť. To ale zaujímavé, že aj tu v hre, alebo na tomto simulátore, cítiť, aký je naozaj jemný a šmiklavý ten asfalt. Nedrží to ako na iných tratiach. No a to je presne potom otázka do pretekov. Je tu viacero stratégií vždycky práve kvôli pneumatikám. Dá sa tu predbiehať, takže väčšinou sú to veľmi zaujímavé preteky. A my sa už veľmi tešíme s Richardom Gondom spoza komentátorského mikrofónu. Veľká cena Mexika je vypísaná na 71 okruhov. Ahojte.